syna, oca Miroslava. Tak otec Miroslav Čajka, redemptorista, bol taký osobitý človek, kňaz, reholník, veľmi horlivý, zapálený za šírenie radosnej Božej zvesti a zapálený zvlášť za šírenie úcty a lásky k Matke Božej. Tie fatimské večeradlá bol, dá sa povedať, stále iniciátorom, horliteľom, širiteľom. Ja som bol povzbudený jeho príkladom a jeho vzorom. Áno, mal svoje také trošku aj niektoré zvláštne predstavy, ale každý sme nejaký, každý máme svoje nejaké ohraničenia, ale poviem, že môže byť pre všetkých veľmi takým veľkým vzorom v horlivosti, v ohlasovaní radosnej blahozvesti a v šírenie úcty a lásky k našej nebeskej matke. A to teda ho tak charakterizuje, dá sa povedať, najviac. No a tej horlivosti aj v kňazských radoch je potrebné stále. Potrebujeme sa znova a znova inšpirovať a vracať sa k tej počiatočnej horlivosti, s akou sme vstupovali do kňazskej či reholnej služby. Vtedy človek horel, ale postupom času, tými všelijakými ťažkosťami, problémami, rôznymi negatívnymi skúsenosťami, čo ja viem, čo človek ako si vníma, ako to spracúva v svojom srdci, tak ako si tá horlivosť potom teda tak opada, ale je potrebné vždy znova a znova sa nabíjať a vraciať sa k tej pôvodnej horlivosti, za akou sme vstupovali do tejto služby Kristovi. K tomu slúžia samozrejme najmä duchovné cvičenia, ale aj tie obnovy a samozrejme svätá spoveď a vôbec duchovný život. Ale aj takéto príklady, ako je teraz odchod otca Miroslava Čajku, to je tiež veľký taký motív, aby sa človek znova zamyslel nad svojim životom, trošku prehodnotil a vlastne si položil otázku, smerujem k večnému cieľu, lebo k tomuto cieľu všetci chceme dôjsť. Tým cieľom je nebeské kráľovstvo, spása, život večný. No a všetko, čo robíme, mali by sme robiť s pohľadom na večnosť, na večný život. Svätý Ignác takto odporúčal všetkým svojim nasledovateľom, že by mali stále zrak upretý na ten koniec, na ten finish života, teda na tú večnosť. Finish života na tejto zemi, ale vo večnosti sa ten život samozrejme otvára a pokračuje ďalej v Bohu. Tam nám bude stačiť už iba Božia láska. Bude nám stačiť to, že budeme ponorení do tejto Božej lásky a budeme s nej na veky žiť.